Dobrý deň ľudia, dnes ideme konečne dopušnúť ten tier 40 na Mazy. Je to špeciál za 15 odberateľov. Dopušneme to s mojím bratom a dúfam, že to dopušnutie bude úspešné. Pardon. No ideme na to. Sú proti nám ale celkom dobrí týpci. Fakt? Nechoď po ňom. OK, Fend je dole. No a ja som tiež. Kamu, nemôže byť hneď prvá hra, prehra. Nemôže. Dobre. Poď. Nej, peklo. No. Mne sa to slušne laguje. OK, to bol kon. What? Prečo som dal 7500 damage? Tak. Ne. Není zač. Vieš čo? Asi to zakempí na strede. To bude tak najlepšie podľa mňa. Nice. Mike pekne. No mám ulti. Len ak mne niekto nebude, ja s tou ulti urobím úplne hovno, hej, takže... Nie, kamoš. Koľko som ho mal? Není tam nič, to ide po nás Fendy. A tu... Oni fajtia. OK, top 2. Let's go. Dobre, nevadí. No, nevadí. Poď play jeden. No, veď si bol v naho... Čo? Nie, Leona, nechoď. Nechoď toho neviditeľného sráča. No len ty ho máš na powery 9, je ten problém. No ja nech som ticho, ja nie, že ty teď mám malú coinov pušu. Ja, no nič. No, Danke, zase sú proti nám úplne brawlery. A zase sme sa spawnuli na tom mieste. Ešte je jedna paletiba. Oplatí sa tam ísť? Asi nie. Kamo! Ale tak prečo mi nešlo zahýbať? Lebo je tu blbá Wi-Fi a potrebujeme ju opraviť. To je vysvetlenie. Kámo, nelaguj sa! Aj tebe sa... To je blb. No ja nejdem radšej fajtiť. Kým sa neukludní tá Wi-Fi a budem tu na. Kamu tu? Haha, Rosa. No poď po nás. Poď po nás. Čo teraz urobíš, No to bola ulti úplne parádna odo mňa.
Nice, mám bazar. Okay. Mám Hyper Charge ulti. Okay. Hyper. No to nešlo. Sandy mu sa to asi laglo tiež, alebo to vzdal. Ďalšie druhé miesto. Ok, mne už chýba len asi 11 poháríkov, poď po jeden. Mne chýba už len jeden win, tak toto bude krátke videjko. No a môžete sa tešiť aj na video o mojej ceste na YouTube. Dano tu sú v jednom týme traja mytikáci. Na nich pozor. Nechoď. To sa ti neoplatí. Vy ste obaja pozdochyňali? Cením. A mne sa to výborne ľúbi. Ďakujem veľmi pekne. Ale máme v týme Edgara. Ja si tu počkám. Ja si tu Edgarovi počkám. Kámo, čo spravil? Blbec. Len tá starmáca šeli netrafila. Prečo? Čo? Ja som tu sám proti dvom ďalším tímom. Daj si neviditeľ. Kamo, nelaguj sa, teraz fakt nie. Teraz sa fakt nelaguj. Kamo, nelaguj sa. Zapni sa Wi-Fi. Ako to vyzerá? Ja som zapol Wi-Fi. No počkaj, ja sa... Yes, máme ju na 40-ke! Let's go! Ľudia... No to dnes to majú trošku dlhšie, dajme ešte Surča a Eša na 20-ku. OK. Tak ľudia, ja tiež ukončujem toto video. Dúfam, že sa vám špeciál páčil. Vidíme sa pri ďalšom videu a zatiaľ čaute.